Čaute, vítam vás pri vianočnej časti nášho hokejbalového magazínu a vítam tu medzi nami aj našu novú poslu Mirku. Ahojte. A dnes sa pozrieme na to, ako vyzerá jesenná časť Extralígy. Okrem toho si predstavíme aj tým z Nitry a tým LG Bratislava. V decembri sa konal druhý zraz reprezentácie pred budúcoročnými majstrovstvami sveta v Pardubiciach. V Gajaroch si naši zmerali v 3 zápasoch sily práve s výberom Českej republiky. V nich sa nám podarilo 2-krát vyhrať a raz sme ťahali za kratší koniec. Jednou z najväčších hviezd v našom výbere bol Boris Oravec a práve on bol jeden z aktérov, ktorých sme vyspovedali. Sériu sme si prerušili, čo som na jednej strane rád, lebo lepšie sa vybiť teraz ako na majstrovstvách sveta. S hrou som spokojný veľmi, mám tam vedľa seba kamošov, s ktorými sa poznám a vidíme sa na tom ihrisku, dávame do toho srdiečko, hráme to z radosti, z chuti a vtedy to ide najlepšie. Tak zatiaľ tie zápasy hodnotím veľmi kladne. Hráme naozaj s veľmi kvalitným súperom, ktorý nás preverí po všetkých stránkach. Hlavne my tréneri potrebujeme vidieť, ako tí hráči sa v tých ťažkých situáciách orientujú, ako reagujú a tieto zápasy nám ukážu veľmi veľa. Tak Češi sú stále dobre pripravení, to kvalitné mužstvo. Ako som spomínal, sú fyzicky veľmi dobré na tom. Ťažko sa nám cez nich presadzuje, lebo sú veľkí silní. Tak myslím si, že sú veľmi dobre pripravení. Prijal by si ich vo finále na budúci rok? Tak samozrejme, finále s Českom je stále atraktívne, ale tak na to sa nemôžeme pozerať. Ale určite by to bolo pekné. V Gajaroch sa odohral aj posledný zápas jesennej časti pred televíznymi obrazovkami. Svoje domáce zápasy tu hráva tým Líder s Ružinou, ktorý privítal hostí z Považskej Bystrice. V zápase sa očakával vyrovnaný hokejbal, čo sa nakoniec aj potvrdilo a z víťazstva sa nakoniec tešili Považania, a to v pomere 2:0. Jesenná časť sezóny je za nami a pohľad na tabuľku nám môže čo to napovedať. No rozdiely medzi jednotlivými mužstvami sú veľmi tesné. Titul jesenného majstra si v poslednom kole udržali hráči bratislavského LG. Za nimi sa v tesnom závese drží posledný majster z Martina. Do boja o záchranu je najviac namočený Svidník, ktorý zatiaľ ako jediný neprekročil dvojcifernú hranicu bodov. Uvidíme, ako sa bude celkom dariť v jarnej časti. Prvým tímom, ktorý si dnes predstavíme, sú Rytieri z Nitry. Boli sme sa pozrieť na to, ako krstili nový štadión a samozrejme sme sa chceli dozvedieť aj niečo viac o histórii či úspechoch klubu. Ahojte, nachádzame sa v Nitre. Vedľa mňa sedí Stanislav Petrík, bránkár z hokejbalového klubu Nitrianski Rytieri. Ja by som ťa teraz, Stano, poprosila povedať niečo bližšie vlastne o histórii vašho klubu, ako ste začali, ako sa to vyvíja, vaše úspechy, neúspechy. Dobre, takže ahojte, vítajte u mňa. Takže náš klub Nitrianski Rytieri bol založený v roku 2010, čiže sme mladý klub, ale zase za tých, vlastne toto je 7. naša sezóna. A za 6 sezón, ktoré sme odohrali celé, tak sme získali 5 titulov majstra Slovenska. Vlastne od začiatku, ako vznikol klub, tak od prvej sezóny až 5 sezón po sebe sme boli majstri. Čiže sme mladý klub, ale máme za sebou úspechy, ja si myslím, dosť veľké, len čo sa nám zatiaľ nepodarilo získať nejaký titul na svetovom pohári. Tam sme mali najlepšie druhé miesto, vyhrali sme 3-krát československý superpohár, raz sme prehrali vo finále, takže ten sme hrali 4-krát. A na svetovom pohári sme boli 1-krát druhý, 1-krát tretí, myslím, 1 štvrté miesto, 1 piaté. Takže tam nám chýba vlastne už len tá čerešnička na torte, to prvé miesto. Momentálne sme trošku zmenili, ako by som to povedal, zmenili sme filozofiu klubu. Čiže doteraz sme vlastne mali ambície vždy najvyššie, chceli sme vyhrať titul. Mali sme tu hráčov z iných miest, prakticky asi tých najlepších, čo boli na Slovensku. Spomeniem Jimmyho Hrivňáka, Roman Bujdak tu bol, boli tu chalani zo Žiliny, Milan Ladiver, Milan Beňač, ktorý to je vlastne zostal, aj býva v Nitre už, takže to beriem ako Nitrančana momentálne. Momentálne je aj náš tréner, takže hovorím, zmenili sme trošku filozofiu, zmenili sa nám finančné podmienky, takže nemáme už momentálne hráme iba s našimi chalami, ktorí sú z Nitry, ktorí sú narodení v Nitre a ktorí v Nitre bývajú. Takže máme dosť mladé mužstvo tento rok,
Máme tam asi 6 chalanov, ktorých vôbec nehrali extraligu, takže bohužiaľ na tých výsledkoch to je aj vidieť, ale zase musím povedať, že mali sme aj dobré zápasy. Tento rok odohrali sme zápasy v Kežmarku, vo Svidníku, aj minulý týždeň na Ružinove, kde sme uhrali dobré výsledky a dokonca sme aj vyhrali a hrali to tiež iba s tými mladými chalami sme to hrali, takže ja si myslím, že nejaká perspektíva tu je a dúfam, že budeme napredovať, aj keď momentálne sme predposlední v tabulke, ale ja osobne vidím nejaký progres a to som rád, že tí chalani sa snažia, aby sa dostali niekde trošku vyššie a dúfam, že sa nám bude trošku viacej dariť na jar. Akorát sa tu vedľa mňa nachádza kapitán tímu Nitrianski rytieri. Dneska ste vlastne pokrstili otvorenie nového štadiónu prehrou, tak ako by si sa k tomu vyjadril, aké máš z toho pocity? Tak tešili sme sa na tento zápas, robili sa všelijaké akcie, guláš a všetky tieto veci pre fanúšikov a predstavovali sme si to úplne ináč. Ja keby sme zabudli prestať, alebo nevedeli sme hrať vôbec nič, čo sme si povedali, vyzeralo to katastrofálne. Je mi to ľúto hlavne pre tých divákov, čo sem merali cestu a robili sme si trošku takú hanbu. No. Čo si myslíš, že by trebalo zmeniť, aby sa vaše výsledky zlepšili, aby ste sa vlastne posilili v tabulke, ako to vlastne vidíš do budúcnosti? Zmeniť by sme mali asi úplne všetko. Prečo? Neviem, však od začiatku sezóny si hovoríme nejaké veci, ktoré majú hlavne mladí spĺňať, ale nielen mladí, ale všetci, to sa týka všetkých, čo sme na striedačke a vlastne na superových ihriskách to vieme splniť, ale ideme sem na toto nové ihrisko a nerobíme nič úplne, takže hlavne disciplína a počúvať pokyny trénerov je niečo. Vo svojom týme máš vlastne veľa mladých hráčov, tak ako hodnotíš ich výkony, ako si s nimi spokojný s ich výsledkami? Tak na začiatku sme od chlapcov čakali viac a tak sú to mladí chlapci, košikári majú 16-17 rokov, 18 a čakali sme od nich viac, hlavne po tej disciplinárnej stránke proste musíme ich prevýchovať, bude to táto obmena generácií, čo tu nastala po 6 rokoch v tomto týme, bude možno trvať ďalšie nejaké 3, kým sa chlapci do toho dostanú, kým si zvyknú na ten seniorský hokejbal, vidieť, že sú ešte takí zlaknutí a hlavne musia nabrať na váhe, lebo bez toho to nepôjde. Opäť sme tu so Stanom Petrikom, ktorému ďakujeme, že nám predstavil svoj klub. Rado sa stalo. A teraz by sme sa radi dozvedeli niečo o tebe, keďže vieme, že si dvakrát získal titul najlepšieho hokejbalistu sveta. Tak niečo by si nám mohol prezradiť napríklad aj k týmto trofejám pekným, ktoré sú tu navyložené? Tieto dve, vlastne táto to bolo v St. John na majstrovstvách sveta, to som dostal ako najužitočnejší hráč majstrovstiev sveta, táto bola v Cugu na majstrovstvách sveta ako najužitočnejší hráč. Pred 2 rokmi ma vlastne vyhlásili na Slovensku, v Bratislave bol taký gala večer hokejbalový a bol tam aj prezident Medzinárodnej hokejbalovej federácie George Gorstov z Kanady a vlastne na tom gala večere mi odozdali cenu ako najlepší hokejbalista sveta za rok 2013 a vlastne v 2015 som dostal znova túto cenu. Už som nedostal nejakú takúto trofej. Čiže vlastne v pomerne dosť krátkom časovom rozpätí si bol vyhlásený za najlepšieho hokejbalistu sveta. Hej, no bolo to vlastne na základe tých výsledkov na majstrovstvách sveta. My sme vyhrali titul 2-krát. Ja som bol 2-krát najúžitočnejší hráč na majstrovstvách, tak ja si myslím, že to bolo hlavne vďaka tomu. Ešte by som si ťa chcela možno opýtať, čo tak robíš okrem toho, že sa venuješ tomu hokejbalu vo voľnom čase, nejaké záľuby, prípadne akú máš prácu, čo ťa zaujíma? No, takže okrem hokejbalu, no, ja som v hokejbalovom klube aj manažer, takže mám jednak aj dosť starostí okolo hokejbalu a zohnať, ja neviem, od základných vecí, od peňazí, od chodu klubu, zorganizovať, ja neviem, ide sa na zájazd do Svidníka, takže je to zase moja stará, som zorganizoval autobus, ubytovanie, stravu, všetky veci okolo toho. No ale tak to je vlastne len jedna časť toho môjho života. Potom momentálne, čo mi najviac zaberá času, je hokejový klub. V hokejovom klube tuto v Nitre trénujem brankárov, čím hlavne som pri mužoch, ale mám tréningy aj s juniormi, s dorastencami, s deťmi. Takže to je taká ďalšia časť toho môjho života a tretí kúsok do tejto skladačky je realitná kancelária, kde sa zase venujem realitám a veciam okolo toho. A
Ahojte, vedľa mňa už sedí tréner hokejbalového klubu LG Bratislava, Jaroslav Šálka. Čaute. Ja by som ťa teraz poprosila, aby si nám nejak v stručnosti zhrnul históriu vášho klubu, ako ste vznikli, ako fungujete a teda. No, tak história klubu tá sa viaže už k roku 1981. Myslím si, že sme, myslím na 100% sme najstarší klub asi v extralige. Pochybujem, že niekto má skorší termín vzniku ako LG Bratislava. Takže ako klub fungujeme teraz 35. sezónu, čo myslím si, že je na Slovensku a na takýto netradičný šport dosť unikát. Myslíš si, že to, že ste vlastne patríte k najstarším klubom v Bratislave, má nejaký podiel na tom, že ste aj dosť úspešný klub? Jasné, však tá história nepustí v podstate, čím ten klub skôr vznikol, tak je tam väčšia pravdepodobnosť viacerých úspechov. A myslím si, že to má veľký podiel na tom, že tých úspechov máme po Ružinovskom klube ako druhé množstvo najviac. Najväčší úspech sme dosiahli ako klub v roku 1999, keď sme sa stali majstrom Slovenska a zároveň sme vyhrali aj svetový pohár klubov. A čo sa týka budúcnosti, tak ako to vidíš? Momentálne po minuloročnej neúspešnej sezóne sa pokúšame o nejaký reštart toho klubu, o nejaké nové zmýšľanie v klube a myslím si, že zatiaľ tie výsledky, ktoré máme v tejto prvej časti súťaže, nám dávajú za pravdu a zatiaľ nám to funguje. Ešte keď sa môžem opýtať, prečo vlastne si spomínal, že ste nemali úspešnú sezónu minulú, tak prečo? Tak stalo sa nám prvýkrát v histórii klubu, že sme sa nedostali do play-off a to bol najväčší neúspech, aký sme v podstate zaznamenali. Ešte by som sa ťa opýtala vlastne na názov vášho klubu, že prečo práve LG Bratislava? Tak veľa ľudí si myslí, že je to značka LG, v podstate, že sú to výrobky pod ladničky a mikrovlnky, ale nie je to, nemá to žiadnu spojitosť s tým, ale vzniklo to vlastne v tom 81., keď spájali sa nejakí chalani z ulic. A sú to v podstate začiatočné písmená ulic, kde v podstate tí chalani bývali. Takže vzniklo to tak, že Lazianského, ale Glotova, ale proste tak nejak sa to dalo dokopy a dali si tam to LG a v podstate tak nejak to vzniklo. Vedľa mňa sedí kapitán hokejbalového klubu LG Bratislava, Jožko Minárik. Čaute, zdravím vás. Ahoj. Ja by som sa ťa chcela opýtať, ako dlho v tomto klube pôsobíš? Tak, moje pôsobenie v klube LG začalo v roku 1998. To som mal zhruba 17-18 rokov, takže keď to pripočítame k dnešnému roku, pôsobím v klube asi 18. sezónu, čo je dosť dlho a pamätám si teda tých najstarších hráčov, ktorí boli pôvodne zakladatelia tohto tímu a pre nich som teda hokejbalu vyrastol, naučili ma ešte také tie staré, dobré recepty, jak sa vychovávajú najnovší a najmladší hráči. Musím povedať, že boli časy, keď sme boli aj vo svete elitou a to je pre mňa teda priorita, kam by som ten klub rada vrátil nielen na slovenskú hokejbalovú scénu, na Vyslene, ale aj medzi svetovú elitu. Ešte by som sa ťa chcela opýtať, ako vlastne hodnotíš doterajší priebeh? Tak musím povedať, že zatiaľ môžeme byť s priebehom ako tak spokojní. Sme na prvom mieste, máme dokonca aj nejaké tie body náskok pred našim prenasledovateľom z Martina. A ambície máme najvyššie a to je titul v sezóne. Ďakujeme, že ste sledovali náš hokejbalový magazín a dúfame, že nám zostanete verní aj v roku 2017. Na záver by sme vám chceli ešte poprať pekné sviatky, šťastné a veselé Vianoce, šťastný nový rok, aby ste do toho nového roku vykročili tou správnou nohou, aby sa vám všetko darilo a aby ste boli úspešní. Čaute. Ahojte.